Vítam vás pri týždennom horoskope od 4. do 10. augusta 2025 pre všetky znamenia. S láskou pre vás pripravila veštica Ivana Silvana. Leto sa prehúplo do druhej polovice a menia sa aj vesmírne energie. Čaká nás náročný víkend, kedy prebehne spln a vrchol Leviej brány. O Leviej bráne vám urobím video zvlášť. Bude tiež zaujímavé. Môžete cítiť výraznú túžbu po zmene. Či bude na prospech, záleží na vašom uhle pohľadu. A čo ďalšie vás v nasledujúcich dňoch čaká? Pokiaľ vás zaujíma, na čo sa tešiť a na čo si dať naopak pozor, nahliadnite do tohto týždenného horoskopu. Ešte predtým, v sobotu 9. augusta 2025 sa odohrá spln vo Vodnárovi, ktorý symbolicky súvisí s plodnosťou, zrelosťou a zberom. Tiež vám chcem povedať, že na Facebooku budem robiť rituály na spln, takže ma môžete kontaktovať cez Facebook Messenger, prípadne cez Instagram, Viber a budem dávať zjavy na rôzne rituály, hlavne na očistný rituál, ak sa vám nedarí, a na vzťahy, tiež keď sa vám nedarí. Tieto zjavy budú platiť len do nedele. Ďalej je to vhodný čas pre nové rozhodnutie a uzavretie určitých životných kapitol. V piatok, 8. augusta, vrcholí magický portál Levia brána. Je to významná astrologická udalosť, ktorá nás nabáda k rastu. Podporuje nás v snahe baviť sa toho, čo už nám neslúži. Násobí energiu leva a jeho odvahu, preto je vhodné to obdobie pre svoje zámery a zmeny využiť. Slnko v levovi stále žiari naplno a podporuje nás vo všetkom, čo nás baví a naplňa. Pozitívne vibrácie podporia v harmonickom trigóne 6. augusta Venuša s Uránom. Môžete sa dočkať príjemných prekvapení. Niečoho, čo by ste snáď ani nečakali. Víkend bude prijať cestovaniu, spontánnym rozhodnutiam a rozširovaniu obzorov. A už ideme na znamenia. Takže barán. Milujete výzvy a nové projekty, ale tento týždeň by ste mali skôr dotiahnuť to, čo neustále odkladáte. Môže vás stretnúť konfrontácia výsledkov vašej práce, čo môže priniesť nepríjemnosti. Radosť vám urobia deti alebo niekto oveľa mladší ako ste vy. Baterky dobíjajte činnosťami, ktoré robíte radi. Ideálne s ľuďmi, ktorým úplne dôverujete. Bík. Sobotný spln vás donúti prehodnotiť svoje plány a zamerať sa viac na osobný rast. Môže to byť vhodný čas na riešenie dlhodobých finančných záležitostí alebo pracovných víziev, ktoré ste doteraz odkladali. Tento týždeň sa budete musieť postaviť výzvam čelom, ale vaše odhodlanie vám pomôže všetko zvládnuť. V rodine nastane harmónia, pokiaľ budete otvorení komunikácii a kompromisom. Blíženci, tento týždeň sa zameriate na svoje ciele a ambície. August je skvelý pre plánovanie a stanovovanie jesenných cieľov. Vaša pracovitosť vám prinesie úspech, ale nezabudnite si nájsť čas aj na relaxáciu a rodinu. Vyváženosť medzi prácou a osobným životom je kľúčom k vášmu šťastiu. Zvážte tiež nejakú
fyzickú aktivitu, ktorá vám pomôže uvoľniť stres a zostať fit. Rak. Sobotný spln vám prinesie nové vhľady do vašej duše, čo vám umožní lepšie pochopiť vlastné emócie a motivácie. Budete ale riešiť aj také prozaické veci, ako sú financie. Koniec týždňa prinesie nepríjemné prekvapenie, ku ktorému bude treba postaviť sa čelom a dosť možno aj niečo oželieť. Oporu v zložitých situáciách nájdete v rodine alebo v kruhu vašich blízkych. Nesnažte sa zmiesť problémy rýchlo zo stola a radšej sa sústredte na trpezlivosť a empatiu. Lev. Lev tu má konce a začiatky. Zrejme vám tento týždeň dôjde s niečím trpezlivosť a vy urobíte krátky proces. Hviezdy vám prajú a slnko stojí vo vašom znamení. Nie je o čom sa rozhodovať. Veľmi nad tým nedumajte, pokiaľ to tak cítite, tak to tak je a určite nepôjde o nejaký skrat. Naopak, toto sú rozhodnutia dlhodobo zrejúce a premyslené. Zároveň je to však dobrý čas na veľké životné zmeny. Zmenu životného štýlu a všetko, kde potrebujete urobiť prvý krok. Panna. Levia brána 8.8. vám prinesie úplne nový uhol pohľadu v záležitostiach, ktoré stagnovali dlhé týždne, mesiace, snáď aj roky. Môžete prísť tak výrazný moment, že aj okolie bude zaskočené ráznosťou vášho jednania a premýšľania. Jedno je ale isté. Nesmierne sa vám uľaví, pretože teraz sa veci už budú hýbať dopredu sviežo a konečne v nejakom rytme, ktorý vám bude vyhovovať. Váhy. Dá sa povedať, že vás v tomto týždni osvietí múdrosť, pokoj alebo veľká úľava. Možno sa vám dostane informácií, ktoré ste potrebovali a na ktoré ste čakali. Ukáže sa, ktoré veci sú dôležité a ktoré už riešiť nemusíte. Spln vo vodnárovi vás bude posúvať skôr k duchovnej stránke. Na druhú stranu prinesie aj upokojenie a možnosť urovnať konflikty v rodine. Tento týždeň pre vás bude naskrz pozitívny. Škorpión. Máte plnú hlavu plánov, ale dobre zvážte svoje časové možnosti. Niektoho na vás nie je veľa. Vo vzťahoch buďte trpezliví a počúvajte svojho partnera, aby ste mohli spoločne vyriešiť prípadné problémy. Kroťte najmä svoje tendencie k žiarlivosti, ktoré by vám mohli dosť znepríjemniť život. Cez víkend sa zamerate na duchovnú stránku svojho života, pomôže vám k tomu energia vrcholiacej leviej brány. Na konci týždňa sa objavia nové možnosti, ktoré vám prinesú radosť. Strelec. Odpútajte sa od duchovných myšlienok a skôr sa zamerajte na praktické záležitosti a riešenie prozaických problémov, ktoré súvisia napríklad s domácnosťou a organizáciou domácnosti. Pokiaľ budete mať pocit, že nestíhate, neváhajte si povedať o pomoc. Dôležité bude ustrážiť financie a prílišné míňanie, ktoré by vás mohlo zaviesť do problémov. Väčšie výdavky nechajte radšej na neskôr a dobre premýšľajte, kam peniaze investujete. A máme tu ďalšie znamenie aktívny kozorožec. Týždeň pod vplyvom splnu vám prinesie dobrodružstvo a nové nápady, ktoré vás nadchnú.
Vaša túžba po slobode bude silnieť, ale nezabudnite na záväzky, ktoré máte voči druhým. Môžete mať tendenciu utekať od zodpovednosti, ale skúste nájsť rovnováhu medzi voľnosťou a povinnosťami. Vo vzťahoch sa zamerajte na otvorenú komunikáciu a úprimnosť. Priateľstvo a podpora blízkych vám pomôžu v ťažkých chvíľach, kedy budete hľadať nové smery. Vodnár. Energia splnú vo vašom znamení a vrcholiacej levej brány sa premietne vo vašom zvýšenom eláne a dobrej nálade. Energie budete mať dosť na to, aby ste zvládli aj veci, ktoré sú pre vás nepríjemné. Rozchody, ukončenie nevyhovujúcich zväzkov, aj tých pracovných, to všetko pôjde vlastne samo. Máte plnú hlavu plánov, ale dobre zvážte svoje časové možnosti, nech toho na vás nie je veľa. Vo vzťahu buďte trpezliví a počúvajte svojho partnera, aby ste mohli spoločne vyriešiť prípadné problémy. Ryby. Tento týždeň vám prinesie do života ľahký chaos. Pracovných úloh a ďalších povinností budete mať viac ako dosť, ale pokiaľ využijete energiu splnú vo vodnárovi, všetko zvládnete. Víkend vás bude posúvať skôr po duchovnej stránke. Dobre sa budete cítiť o samote. Dostanete tiež príležitosť urovnať konflikty v rodine. V milostnom vzťahu môžete cítiť potrebu emocionálneho spojenia.